privítať vás na dnešnej tlačovej konferencii pri príležitosti uvedenia novej Octavie, novej generácie na slovenskom trhu. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste všetci prišli, že ste všetci vydržali, pretože si myslím, že pri tomto počasí to vôbec nebolo jednoduché. Že ste boli, ja to považujem tak trošku za osobnú statočnosť a odvahu. Som veľmi rád, že pri jazdách sa vám nič nestalo. Dúfam, že sa vám všetky jazdy páčili, že ste si mohli naprosto všetko vyskúšať. A môžem povedať, že tento deň je pre mňa veľmi, veľmi významný z dvoch dôvodov. Ten prvý je naozaj, že máme príležitosť posunúť tento model medzi našich zákazníkov. Naozaj dneska je ten deň, keď uvoľníme toto auto do predaja a v podstate odštartujeme oficiálne predaj novej Octavie na slovenskom trhu. O tomto modelu sa písalo, myslím, že veľmi, veľmi veľa. Za to vám veľmi pekne ďakujem, pretože ja som aj presvedčený, že toto auto si nič iného nezaslúži, ale je naozaj perfektné. A ten druhý dôvod, prečo je tento deň veľmi, veľmi významný, je preto, že kto iný by mohol uviesť toto auto na slovenský trh, než sám jeho tvorca. A preto mi, vážení dámy, vážení pánovia, dovolte privítať medzi nami šéf-dizajnera značky Škoda, pána Jozefa Kabaňa. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Kabaň, prosím, popíšte, pochváľte sa týmto krásnym modelom a ja som verím tomu, že vaše slova budú takým, povedzme, pokrstením tohoto modelu práve pre jeho štart na slovenskom trhu. Ďakujem vám. Tak, dámy a páni, je to veľmi veľká čest pre mňa rovnako dnes mať tú možnosť tu stáť pred vami. Samozrejme, kde inde si predstavujem, alebo kde inde by ma to potešilo viac, ak nie na Slovensku. Ako všetci viete, Octavia je veľmi veľký pojem, už v podstate dve generácie bola veľmi úspešná a táto tretia generácia záležala nám veľmi na tom, aby bola rovnako. Čiže dúfame, že sme spravili všetko preto, snažili sme sa, aby to auto bolo naozaj úspešné. V čom sa vlastne takáto Octavia odlišuje od tých predchádzajúcich? V tomto prípade, samozrejme, že veľmi dobre viete, že technologicky to auto je veľmi zdatné, je na veľmi vysokej úrovni, v podstate má v sebe MQB techniku, podrástla nám v porovnaní s druhou generáciou, nám predĺžila rozvor kolies o viac ako 10 cm, predĺžila sa nám o 9 cm, rozšírila sa nám takmer o 5 cm, čiže to auto naozaj dozrelo. Je to veľký kus auta za rovnako atraktívnu cenu, teda dúfam, to uvidíme. A samozrejme, čo je dôležité, nestratila nič na tej svojej funkcionalite, praktičnosti, proste na všetkých tých veciach, na ktorých nám záleží, na tej racionálnej stránke. Ale, o čo sme sa my snažili, a ja ako dizajner musím povedať, čo bolo pre mňa strašne dôležité, aby sme s našim tímom dali tomu autu aj esteticky, čo najsilnejšiu hodnotu. Ako už som spomínal pri tej svetovej premiére Mladej Boleslavy, kde sme sa bavili trošičku na túto tému, pri jednom interviu Coco Chanel povedala, že nechce robiť módu, pretože móda je veľmi krátkodobá, ale ona dáva ľuďom štýl. Je to zaujímavé, keď to povedal človek, ktorý v podstate je ikonou módy. A to je niečo podobné, čo si myslím, že veľmi dobre malo sedieť, alebo sedí aj pre značku Škoda, kde my sa nesnažíme auto dekorovať, robiť ho krajším, len kvôli tomu, aby urobilo ten prvý deň, ten wow dojem. Je to auto, je to niečo, ako porovnám to so športom, niekto šprintuje na začiatku, vyhrá aj maratón. Čiže je dôležité, aby to auto od začiatku, ale aj celú tú dobu, ďalšiu dobu toho zákazníka tešilo a dával mu pocit solidného, kvalitného, atraktívneho, elegantného auta, ale nie auta, ktoré je nefunkčné, ale auto, ktoré ho má v prvom rade tešiť a má mu slúžiť. Dovolte mi, aby som pár slov povedal k tomu autu. Samozrejme, ste si ho mali možnosť dneska vyskúšať. Dúfam, že ste boli spokojní, že tá auto naozaj dobre jazdí aj v týchto krásnych bielých snehových podmienkach. Ja si myslím, že to predĺženie toho rozvoru, to natiahnutie aj celej tej dĺžky toho auta, tomu autu dodalo naozaj elegantný,
by som povedal, veľmi, veľmi športový charakter, ktorý je podporený z boku, samozrejme jednoznačne viditeľnou grafikou okna, kde vidíte pri zadnej časti, časti dverí jemný nábeh nahor, ktorý má trošičku evokovať aj ten špeciálny, by som povedal, taký iný charakter pre spolujazdcov alebo pre ľudí sediacich vzadu. Pri tom otvorení dverí, proste zážitok z nejakého toho, toho iného momentu. Auto má vďaka piatým dverám, má veľmi kúpe charakter. Nie je, že by sme sa snažili teraz v veľkej miere robiť športovo orientované auto, ale tým, že máme veľké výkon zadných dverí, tá šanca urobiť to auto rýchlejšie, urobiť ho mladšie, dynamickejšie, tá samozrejme už od prvej a druhej generácie tu bola a samozrejme sme sa snažili ju ďalej využiť. Čo je samozrejme veľmi jasné pri novom dizajne, pri týchto tvároch, ktoré Škodovka všeobecne teraz nových modelov prinesie, čistota tvárov, je precíznosť. Precíznosť samozrejme, poznáte to už automaticky od koncernu Volkswagen, kde proste všetky tie fugy, všetky tie dosadzovania materiálov a tak sú kvalitné. To samozrejme sa dá povedať o Octavii. V žiadnom prípade to nie je kompromis, aj keď v skutočnosti každý proces je trošku kompromisný, výsledok musí byť ale nekompromisný. V prípade pohľadu na prednú časť auta, samozrejme už je vidno proste nová štilizácia celého predku, kde logo je postavené proste na lakovanú plochu, krásne jasne definovaný grill, ktorý už dlhú generáciu alebo viacero generácií v podstate podopiera vertikálne rebrovanie prednej časti a štyri svietidla pripojené sa tak trošičku, ja som to nazval štvorlístok, pretože je to niečo ako také malé šťastie do rodiny. Možno by sme mohli točať ďalej. Samozrejme, typická stránka ako Škodoviek je aj celé to tvarovanie hornej časti karoserie, kde proste je to podporované naďalej aj v nových generáciách. Proste ten celý tvar pochádza od loga, od toho emblému, proste vychádza dopredu a tvaruje sa krásne tá karoseria. Možno, že môžeme prejsť až tomu zadnému pohľadu. Nečudo, nie úplne teplo. Samozrejme aj tvarovanie kolies, ako v tomto prípade stojí auto na 17-kách, má špecificky riešené treba stredy uchytenia šrobov a tak. Ako, sú to také detaily, ktoré sa nesnažia nejak budiť až príliš veľkú pozornosť, ale dávajú autu v každom tom detaile charakter. Je to hra až do posledného detailu. Pri zadnej časti automobilu naďalej dominujú jasne už v dnešnej dobe rozpoznateľné grafika, C svetiel, kde v tomto prípade samozrejme je kombinovaná s dvojicou ledkových línií, ktoré dodávajú tomu autu, by som povedal, ďalší ten rozpoznateľný charakter a dávajú mu ešte technickejší vzhľad. Zaujímavosťou je samozrejme tá proporcia, kde veľký priestor v kufri proste nádherne krytý a tou dynamickou líniou cez streku auta až dozadu dodávajú autu naďalej dostatočnú šírku a silnú športovosť, samozrejme podporenú aj optickým difúzorom zo spodu, ktorý nie len je opticky ako vyvažuje to auto, ale dodáva mu ešte aj by sme mali športovosť bez ukázania výfukových koncoviek. To je ďalší prvok, ktorý na Škodovkách do budúcnosti nebude viditeľný, okrem samozrejme verzie ako RS. To je asi tak všetko zvonku o aute, vnútri ste ho možno mali už možnosť preskúmať veľmi dobre, ako vás poznám, vynikajúco. Čiže dúfam, že sa vám páčilo aj vnútra. Samozrejme pre nás je dôležité, aby sa páčilo vám, ale hlavne, aby sa páčilo aj zákazníkom, ale nie len, aby sa páčilo, ale aby správne slúžilo. Čiže ja len sa odvážim popriať vám a hlavne tým zákazníkom, aby boli spokojní s týmto autom, aby naozaj sa tešili z toho, že sme sa snažili spraviť všetko
tak, ako sme dúfali, že je správne, aby to auto naozaj slúžilo dlhé roky a možno ešte o tých 50 rokov stále pôsobilo rovnako atraktívne. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za veľmi pekné prianie. Vážené dámy, vážení páni, určite so mnou budete súhlasiť, že v Mladej Boleslavi sú veľmi, povedzme, otužili športovci však. Tak, určite ste všetci zvedaví. Určite ste všetci veľmi zvedaví na to posledné v podstate, čo vám ešte do tej mozaiky k informáciám chýba, a to sú ceny tohoto nového modelu, tohoto krásneho modelu. Ale to by sme mali urobiť niekde v teple, preto vás poprosím, že by sme sa presunuli do vetru dovnútra. Ďakujem. Tak, vítam vás teraz trošku v teplejšom prostredí. Tento deň je trošku zvláštny a dúfam, že to aj vo vašich mysliach tak ostane, pretože toto všetko počasie musím otočiť trošku do pozitívna v tom, že určite ste ako novinári na spústu podujatí, tak keď na nejakom podujatí niečo zvláštne, ako napríklad takáto rozprávková zima, takže vám v tých mysliach ostanú pekné spomienky na dnešný deň. Nová Octavia je pre nás na Slovensku najdôležitejším modelom. A tento deň a tento launch, toto uvedenie na trh je naozaj najdôležitejšie, pretože toto auto je na slovenskom trhu pre značku Škoda najobjemovejšie. A aby sa stalo dôstojným pokračovateľom predchozej generácie, preto je potrebné, aby sme aj, povedzme, cenovo umiestnili to auto tak, aby bolo nielen dizajnovo a technologicky pre tých zákazníkov atraktívne, ale aj cenovo. A ja poprosím mojho vedúceho predaja, pana Jana Macha, aby nám toto auto a ceny predstavil. Děkuji. Já vás nebudu dlouho napínat, my jsme si připravili jenom takových krátkých pár chartů, abyste viděli, jaká nová Octavia je. Nová Octavia je nejmodernější, největší, nejlehčí, nejúspornější v historii Škoda Auto. Proč? Dnes jste mohli vyzkoušet, některé věci jste ještě neskoušeli, protože auta dorazila až teď, díky tomu, že byly zavřené silnice pro kamiony, ale budete moci vyzkoušet až po této tiskové konferenci. Parkovací asistent, adaptivní tempomat, front asistent, systém KESI, audiosystém Kanton, dále lane asistent, rozpoznávání a zobrazování dopravních značek a mnoho dalšího, co nová Octavia přináší. Toto jsou rozměry, jak vzpomínal pan Kabaň, já upozorním na dva, větší rozvor, více než 10 cm, o 5 litrů větší objem v porovnání s předchozím modelem. Jak to vypadá v motorizacích? O minimálně 80 kg je lehčí nová Octavia, než byla předchozí generace. Spotřeba 3,8 litrů u modelu 1.6, 77 TDI, úspora 1,2 litru na 100 km. Ty šipky dole, co jsou ty trojúhelníčky, to jsou nové motorizace. Tak toto vypadá z CO2. 99 mikrogramů na gramů na kilometr, pardon. Tak, a teď to nejdůležitější. Nová Octavia začíná s cenou od 13 990 pro motorizaci 1.2 TSI 63 kW. Co v sobě zahrnuje výbava aktiv? 7 airbagů, včetně koleních, ESC, Electronic Stability Control, Radio Blues se vstupem pro SD kartu a USB, včetně 4 reproduktorů, klimatizaci, centrální zamykání s dálkovým ovládáním, elektrické ovládání oken vpředu, elektricky nastavitelné a vyhřívané vnější zrcátka, výškově nastavitelné sedadlo řidiče, zadní opěradlo dělené a sklopné. Tady jenom pro ukázku, jak to vypadá v jednotlivých výbavových stupních. Pro motor 1.2 TSI 77 kW v
ve verzi Active. Zelený sloupec je Octavia, nová Octavia, předchozí generace je vpravo od toho. Nová Octavia v základní výbavě má navíc oproti současné generaci ESC, hlavové airbagy, kolenní airbag a start-stop systém s rekuperací. Tyto výbavy jsou v celkové hodnotě 1330 euro, ale Octavia stojí pouze o 1 euro více než předchozí generace. V Ambitionu nová Octavia má navíc kolenní airbag, je tam komfortní telefonování hands-free SADA a start-stop systém s rekuperací v celkové hodnotě 959 euro, ale proti předchozí generaci nová Octavia stojí o 259 euro méně. A do třetice elegance, kde máme navíc kolenní airbag oproti současnému stavu, větší rozměr kol hliníkových, 16 místo 15, dále komfortní telefonování se hands-free SADou a start-stop systém s rekuperací za 833 euro, ale cena je o 279 euro nižší, než byla předchozí generace. A takto vypadají jednotlivé ceny pro ostatní motorizace. Já doufám, že to je pozitivní zpráva pro vás, že jsme dovybavili Octavii a přesto jsme ji zlevnili. Doufám, že to ocení i naši zákazníci a věřím, že tento model zůstane tak, minimálně tak oblíbeným, jako je současná generace Octavie. Děkuji vám za pozornost, to je všechno. Pokud máte nějaké otázky, ptejte se. Ďakujem kolegovi pánovi Machovi z predaja za odprezentovanie cien. No, čo nadšenie nejaké, aspoň jeden potlesk pre novú Octaviu, nech sa jej darí. Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne, že ste tu dnes s nami boli. A veríme, že tento deň sa pre vás nekončí, pretože ešte stále máme teda pre vás dispozícii vozidlo na testovanie, ktoré verím, že budete mať záujem otestať všetky naše technologické inovácie. Popri tom všetkom máme ešte stále pre vás pripravených našich najdôležitejších ľudí, a to je šéf dizajner značky Škoda, pán Kabáň, s ktorým máte niektorí zarezervované intervia. Prosím, príďte na potlačovke za mnou. Je tu taktiež pán Sklenáš, jeden z našich dvoch riaditeľov spoločnosti Škoda Auto Slovensko, taktiež pán Kašák, ktorého medzi nami vítame. Mám tu ešte ďalších mnoho kolegov, keby ste mali záujem, za nami sa zastavte, sme tu pre vás k dispozícii. Nejaké otázky? Keď nie sú teraz, tak určite ešte v niekto v nasledujúcich minútach. Prajeme vám pekný deň a ďakujeme. Ďakujem.